jugadores, a tutor. Barça! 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 Čo to je, to nejaká opera? Ale čo to ty nespieš so mnou, toto nepoznáš? To je hymna každého správneho chlapa, veď to je hymna FC Barcelona. Poď, spievaj so mnou. Resultat! Ja som myslel, že naša hymna je na Kráľovej holi. No, no, môže byť aj tá. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Kráľovej holi stojí strom zelený. Videl si to, čo ja? Ahojte, ak sa vám video páčilo, tak kliknite na odber sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite tam.